Tak to bolo preto zmračené. Ja som celú noc nespal. Bolo to na nič. To všetko bolo katastrofálne. Voda je pani a pani si nedá rozkazovať. Tak je. Co sme mali, všetko nám zobrala. Ostali sme bez strechy, bez všetkého. No tam v tej chyže, tam tu, tam všetko bralo preč. Voda bola pokade. To až po, jak je most a ešte za mostom ešte vyššie. Podľa vodohospodárov to bola extrémna povodeň. 3 až 5 rokov trvalo, kým sa najviac zničené obce Tichý potok i Jarovnice dostali opäť do normálu. Na opravy tokov, spevnenia, stabilizácie i čistenia vynaložil správca 5 miliónov eur. Bola odhadnutá ako tzv. 10 tisíc ročná voda. Vzhľadom na tieto extrémne pomery sme museli v rámci Slovenska presúvať techniku a takisto aj ľudí. Bolo presunutých viac ako 250 pracovníkov a viac ako 100 kusov techniky. Majetok obce a občanov momentálne je chránený hrázou, ktorá je vybudovaná po dĺžke celého potoka v našej obci. Pred takmer 10 rokmi sa však s pomocou štátu pustili do vodozádržných opatrení aj obce. V okolitých lesoch i pod nimi postavili hrádze, mokriny, spomaľovacie body, aby čo najviac vody ostalo nad obcami. Teraz to už nerobia pre byrokratické zaťaženia. Aj na malú úpravu potrebujú toľko povolení, ako keby stavali veľkú priehradu, tvrdia starostovia. Povodne sa v okrese opakujú takmer každé 4 roky. V posledných rokoch ich však už našťastie obišli. Pomohli im suchšie obdobia, vyschli aj mnohé potoky. Treba tu zabraniť totálnemu holorubom, výrubom lesom a obrabáňu pôdy. O tom stále hovoríme a podľa mňa sa to nezlepšuje. Voda v okrese však bude ľuďom aj pomáhať. Tá z geotermálneho vrtu pri meste Lipany naplní bazény v novom akvaparku. Poľský investor už dokončuje druhú etapu výstavby. Voda spĺňa všetky požiadavky, je mineralizovaná. Teplota vody v samotnom ústi vrtu je 85 stupňov. Samozrejme, to nie je možné takto využiť, ale je potrebné to ochladiť. Už na jar by v termálnej vode z Lipianského vrtu mohlo relaxovať deň aj 1000 návštevníkov. Mesto sa pripravuje na výstavbu parkoviska a rozširuje v okolí cyklotrasy. Diana Murdziková, RTVS.